Takže ahoj, my vás zdravíme u gameplay videa na hru GTA San Andreas Multiplayer. Vlastne som tu ja a môj kolega. Čau. Tak, bude to také hranie, tak budeme robiť blbosti na tom GTAčku Multiplayer, je to San Andreas. A je to naše prvé video, tak bude to také, nervózni sme obidvaja, hlavne ja. No ja nie. Dobre. A toto. Dostal som Monday za teba. A vlastne ja nebudem robiť moc let's play, lebo ja mám vlastne staršieho kompa a ja vlastne teraz si sporím na nový komp, vlastne notebook. A tuto kolega, ten bude točiť let's play, možno aj sama, keď nie tak multiplayer, bude Counter Strike, možno dáme, a keď nie tak tento GTA San Andreas Multiplayer. Povedz, čo budeš robiť ešte ty let's playe? Z Minecraftu alebo z CODčka 3 Modern Warfare. OK. Tak a ja som strašne nervózny a neviem, čo mám hovoriť a voľaký idiot ma tu ide zraziť. A teraz na mne stojí. Ďakujem. Ma zabil. Oh. To sú tvoje peniaze? Je to z boty? To sú tvoje peniaze? Asi, ja neviem. No hej, moje, to je moja výplata. Give cash. Jakú máš idečku? 44. 44. No, tak menší podiel si nehám. Dobre, a vlastne budeme robievať, no je to také teraz také divné, lebo budú tam dosť často tiché miesta, lebo pokiaľ sa rozprávame a také tie blbosti. Také divné, keď to začína, strašne nervózny som. Dobre, sa vyrozprával, aký si nervózny. Prečo to? No. Prečo? Hej, počkaj, vrať mi všetko, nie 44. Ja viem, mňa to tam posielalo, tak bolo, ja som tam mal medzeru. Jaj. Mňa to trošku začalo lagovať, no už nie. Je to v pohode. OK. Spania iného vlkara. No, tak hovor voláč aj ty. Čo? Hovor voláč aj ty. No však ja hovorím. Ale voláč lepšie. Lebo neviem, čo máme hovoriť ja. Čo ja viem, po Dragolova pôjdeme kiliť ľudí. Keď si zaberám tam tie tabletky, tam by som bol rýchlejší. Ja, ty zmrt. Sorry. Sorry, vole. Žiadne sorry. Za to kruto zapáčam. More, zabiješ manierom. Chod do prdele s tým atom. Pozor. Prepáč, dá ti kytičku. Pozor, prechádzam. Ty si zmrt. Pozor, musím to ešte ísť dozadu trošku. Pozor. Mrta, teraz mi zaspachli naspäť tých oných. Pardon, budeme sa snažiť potom, že menej nadávať. No, aspoň ty. Hlavne ja. A teraz mi pošli naspäť tie peniaze. Čo stalo? OK. Tyjo, ja teraz taký spravím taký backflip, alebo tyjo. Lol. Ja si ide teraz plniť svoj životný sen. Čo? Zalietam si na lietadle. Jede na Big Tunnel. Skúsi to. Aká cigánka tu je, že hodí. Lol, mne sa to baglo. Ja to skúsim s týmtom. A mi čoruje auto, ty vole. Mŕd, ja som stále vystúpil. Áno. Ja skúsim Big Tunnel s týmtom. No, už ničím, buchlo to. Na strana neho. Tvoje všetky auta sú pokazané. Sa nerozprávaj. Že mne nie je Big Tunnel. Ja pôjdem. Ja som novinár. Čo pôjdem robiť? Mám foťák? Nemám proste. Novinára nemá foťák. Je to normálne. Ja si idem kúpiť iné oblečenie, bo mám hnusný skin. No, zas. Proste toto tiché miesto, neviem, také divné. Dovol akú tému. Jak sa máš? Mám sa dobre. Mňa to ani moc nezajíma ako. OK. Ako som sa hodil skoro z Big Tunnel, cikanka. Ha, a ja som práve napálil vrtuľníkom do steny, to som vždycky chcel. Celoživotný sen, ty vole. No.
Toto je strašne nereálna hra. Tak vieš čo, všetky hry sú reálne, iba toto nie. No hej, hej. Včera som hral Vietcong, to je reálna hra. Stal som 2 metre od neho a pol hodinu som čakal, pokedy ma trafi. Ty vole. No. Fuck. Lol. Stun 1. Ja idem urobiť stun 1. Lol, ty aký hodí. Zmrt. Stun 4. Urobím celý most, aspoň sa to pokúsim. No, pokús sa. Mne to blbne tam. Ja idem spraviť... Ja idem spraviť celý big tunel, ale z druhej strany. Ty oblina, čo robíš? Oblina. No potom keď dačo, tak na tomto servere máme VIPčko, ja aj tu kolega. No. Aspoň na tento deň. No. A IPčku vám dáme do popisu, no refli, dobre. To je admin asi. No, do popisu, hej. Keď ma ten muzik prestaje naháňať. No daj som čo auto. A potom akože vieme, že to je akože na hovno zvuk, na hovno kvalita, no to ešte neviem, renderovať bude tu kolega. No. Neviem, aká bude kvalita. A práve letím s padákom a ten padák je neviditeľný. Vypadá to epicky. A... Ja ho zrozím. No dobre, zabil. No. To mňa zavolal strom. Počkaj, ale idem Čo? zatvoriť. More, cigáň. A ne, More, ten keby refri dáte skill, ja tak sa ešte- proti nemu bojím. No hovor. Len keby dačo, tak napríklad hovorte, čo vylepšiť, čo zmeniť, alebo také veci. Napríklad mikrofóny, to vlastne ja si pôjdem kúpiť nový vlastne headset celý. Mňa má aká štetka ide Takže- zraziť. To bude určite. Ty cigáň. No hovor. No. A ty... Karkler To mňa u teba smrtka. môže byť mikrofón, ty máš dobrý mikrofón, či? Nie. Nie. Možno si kúpiť No. nový. Ty máš King of Pop mikrofón. Si píš. Hezký. Web tohoto servera je tuším sacz.bbs.cz. No, mal by byť. No, má by byť. No vlastne určite, bo dneska som s tým otravoval admina. Vlastne XXX. Na tomto serveri to sme ešte kedysi dávnejšie hravali. A vlastne potom nás getačka, keby to dá že prestalo baviť. No vlastne mne sa, som si dal opravať počítač, ak mi ho došiel z opravy, tak nešlo getačko. Neviem prečo. Ja som sa naučil kickbox, ty vole. Kickbox? No, Fakt? Akože ma chceš ubiť? kde si? More, našiel som svoj vrtuľník. More, volá kto okradne. Hej, More. Ej, Vka... kapo, to je moje. Oh, kde je? Mne to laglo. A tu je. Tu je moja Mazda. To je som minule skúšalo, ne? Točiť Call of Duty jednotku, dal som si úplne všetko, grafiku, všetko na najslabšie. Mal som 80 FPS. Zapol som nahrávanie a mal som 8 FPS. To ja mne robí pri Minecrafte a preto nahrávam iným. Ja. Hyper Country. A to neviem prečo, mne to blbne. Aj keď mal ty fajn. Neviem, to je také divné. Takže ja nahrávať nebudem, pre istotu. Čak Carbona by si mohol. Áno, Carbona. Tak o mne, Carbon, keď ho dám na plné detaily, tak trochu seka. Tak ja by som ho mohol nahrávať čo len GTA 4, Call of Duty Modern Warfare 3, Minecraft. Mohol? No, môžem. Mafiu 2, Mirror's Fakt? Edge. No. Ja by som mohol akurát, ak som kúkal včera, keď som si ten Vietcong hral. No. Oh fuck, cez to sa dá prepadnúť. Dobre, som vo vode. Včera, keď som hral ten Vietcong, tak... Dobre, čo som zase. Fuck. Vypadlo mi to. Ja aj tak som si dal vlastne všetku grafiku, všetko som si úplne znížil a tedy mi to išlo úplne dobre, akože bola to horšie grafika ako na videu, ale ani mi to nelagovalo, tak možno Vietcong by som nahrával, ale neviem to ešte. To je na 9%. Dobre, teraz dám Volcar Sunhill. Takže a potom by sme mohli založiť aj sam server a Minecraft server. No, tak sam server sme už mali jeden, ale ten
Potom vlastne, ak mne neišlo GTAčko, tak vlastne a San Andreas, tak je hlavne multiplayer, tak potom sa to zrušilo. No, bohužiaľ, ja už som to prestal hrať, takže už tam aj tak ostalo kredit iba pár dní, tak som to prestal aj ja hrať. No, Tam hrávalo tak 10 ľudí, 20. no. Však vlastne teraz toto video bude na novom kanále, nie? No. Tak keď tak ešte v popisku videa bude link na kanál 0061 Eto, tam sú ešte naše staré videá, ešte za staré, keď sme hrávali GTAčko. No, ale tam sú skôr iba také proma a reklamy na server, na tento. No, potom je tam z wrestlingu voľaké videá tam pohádzané a z Minecraftu, čo som včera kúkal, voľaký Neus tam je a tutoriál či čo? Dva tutoriály, Minecraft Neus, na 1.2.4 ešte, alebo 1.2.5. Nie, 4 sa mi zdá, že to bola už. No tam jak bolo to farebné drevo v Minecrafte. 1.2.5 myslím. No tak 1.2.5, no. Teraz vyjde 1.2, 1.3. Vyjde, mal by Tak. vyjsť. Takže som kúkal, že už konečne by mali opraviť tie bugy s tým svetlom. Však konečne. Tu ja si tu jazdím po diaľnici. Takže toto bude iba asi taký infodiel, pretože akcie tu moc není sú. No hej. Aj to neviem, jak budeme nahrávať vlastne. Mali by sme mať, aspoň ja to zariadím, aby sme mali hneď 32 minút a vlastne neobmedzený limit. No. Lebo ja už som mal veľa účtov. No. Ja mám iba jeden. A my tam... Takže to je ľahké, tam ja pošle číslo, on ti pošlu SMS-ku, vložíš ten kód, čo ti pošlu a máš to, či? No, ja mám 3 účty. Jeden som mal, že Creeper GM, potom som mal 061 na EFTO. A potom som mal ešte jeden na SAMP. Lebo na tom prvom mi zablokovali účet, teda nie účet, ale ten limit na 15 minút, tak som zdal, že ten druhý a tam mi ho tiež zablokovali. Lebo som porušil autorské práva, tak... To ja mám jeden účet, mal som tam Futuramu, len mi ju zablokovali kvôli porušovaniu autorským práva Fox a potom vlastne spolužiak mi dal odber, vlastne potom aj ty si mi dal však odber a toto. Tak má tam jedno jediné video ďakovačku za prvý odber. Pre mňa si ešte neurobil. No tak to ti ešte spravíme. No čo? A som na tú ďakovačku hrdý. Potom ja nahrávam cez Frapsa, renderujem cez Camtasia 7, alebo cez Windows Movie Maker. Podľa toho, ako mám náladu na čakanie renderovania. No docela, keď mám tú Camtasiu, tak nemôžem docela hrať ani Minecraft, lebo mi to seká jak svinia. Na tom aké čorky išli. Máš kúpený Minecraft, kde? Jeden kúpený a jeden vyhraný. Ty máš už 2? Si čorka, nemám ani jeden. Lebo ja mám tak slabý komp, že Minecraft tam laguje. A to sa do konca roka určite zmení. No si šporím, teraz na nový komp, alebo notebook, neviem. A podľa toho sa uvidí. Stavkujem v kasine, ty vole. Mogo, ty máš fakt 2 milióny? Nie, šmeda. Vravel si, že máš 2 milióny, ty chuju. Však mám jeden obchod som si kúpil. A ešte mám v banke. A vo firme mám vlastne ešte, počkaj, ja to čeknem. To fakt? 1,3 milióna. Aha, aký čurák. Čo ti šlape? Aká cigánka. Ja tam mám 300 000. Počkaj, aké dve cigánky ma zabíjal, on ma chce zatknúť. Počkaj, to je Bassman. Dobre. To je Bachar. Cigán, nebudeš nikoho zatknúť. To mňa dneska prepadli takí cigania, aj zlaté hodinky, všetko mi šlo. Ja som si išiel na štvorkolke a oni šli na aute, ale takí traja. A ja si idem zrazu, rozstrieľajú mi štvorkolku, začne hore, tak vystúpim, zabijú ma, pokradnú mi veci a odídu. Fakt cigani. No prdel ma zatkne. Nevyšlo mu to zase. Cigánka. Si nastup si do auta. Nie, ja som ho už zabil. Potom ma tu valk zraža sanitkou. Aha, ide proti mne monster truck a ja idem proti nemu na motorke. A som mŕtvý. A nie som, ja som vypadol. Ty vole. Potom na budúcom diale by sme mohli dať tak, že súťaž o krajšie vytunegované auto vlastne. My sme boli iba dvaja, aby sme
s tým akože challenge, kto by skôr Áno. vyliezol na Mont Chiliad. No, alebo také proste blbosti tuto v GTAčku. Ale vlastne teraz ma napadlo tie tuningované auta, že môžeme spraviť dve, akože my obidva si vytuningujeme auta a potom to môžeme nechať, ak budú, tak na voľakých divákov rozhodnúť. Ak budú, ak Ak sa toto video dostane na svet. dostane bez zla. Dobre. Na YouTube. Jo, co som zabil. To ďalšia cigánka po mne strieľa. Ty koks, ja som mal minulé také nervy, že mám tak slabý kompa. Lebo som chcel ísť točiť a hral som World of Warcraft. A ja som aj komentoval, proste aj som hovoril všetko, ale netočil som. Proste lagovalo to, keď to točím. Strašne to laguje. A mne vadí aj keď trošku aj Minecraft, akože aby som ho mohol hravať, ale to stačí len trošku, keď to laguje a Už ti ja to hneď vypínam, mňa to strašne nebaví. S motorkou. Teraz ma zabiješ karkilom. Buzerant, ty vole. Jak to ja nenávidím, proste volá, kto Kľudni zabije sa. karkilom. Ale to proste násere, máš u seba veľké prachy. Ten človek si iba príde na kroske, máš tam duel a proste si ťa odbachne. Smrť. Ja stále, ja som sa ešte, keď som prvýkrát vlastne po tej dlhšej dobe som prišiel teraz na ten server a ja som narodil pri nemocnici a ja si len tak idem, narodím sa hneď voľaký chuj tam stojí s raketometom a zabijem a narodím sa zabijem a ja že, ja som mu napísal aj, že chuju čo robíš a on že zarábam a ja že ja prečo na mne, potom som sa vlastne nestihol ma zabiť a rýchlo som sa portol na studio jednotku. Takže ak to kúkáš, čo nekúkáš určite, ale pozdravujem ťa. Dobre, ja som si kúpil jeden taký nenapadný shop a vyťahol som práve z neho 105 000. Za koľko? Za koľko? Za 2 milióny. Ty koľko si mal 2 milióny? Koľko máš vo firme? Vo firme? 500 000. A Tam na 20, nie? zarába mi to 507 korún za výplatu. Takže... Takže tam máš 2 milióny a... Vlastne to je tento kolega, tak ten je novinár. A ja som cigánska SBS-kárka. Áno. Ty si morgoš. Počkaj, ťa vidím, more, hej. Čaký máš? A aby neudali toto video, že je rasistické, takže... Že zakódni. Ako ja nemám, ja som není rasista, ale niektorých cigáňov nemusím. To dneska som sa na tak kúkal z okna a tiež voľaký na takej belej dodávke, o taký väčší a taký prkan, taký jak ja, sa vykúkol z okna a pýtal sa takého húvika volačo. Či zoberieme toho chlapca druhého, čo sa mňa pozera, či ho zoberieme na orgány. Presne. Potom by toto video nebolo. No bolo, a to čo by som sám. Idem pozrieť, koľko nahrávame, takže hneď som tu. Takže ahoj, my sa vlastne už rozlúčime, sme kúkali, natáčame okolo tých 17 minút. To je dosť za tej informačka pro video, takže čaute. Čaute a nazdar v ďalším A